Čaute. Dneska vo dvojici s otcom. Švagor išiel do nemocnice. Navštevuje už pravidelne ortopédiu, má problémy s kolenom. Tak ideme rúbať len dvaja. Si mohol stade vybrať potom. Teraz ťaháme v druhom poraste. Je to v podstate porast v poraste. Ten väčší porast, ktorý sme tu začali. V ňom je také koliesko prebierky do 50 rokov. No a dole je také väčšie koliesko borovic, tam do toho sa dneska pustíme. Takže tu je to koliesko. Neviem, či spracujem aj tie vývraty, vyzerajú už veľmi slabo. Aj tam dolu ešte svietia borovice. Tiež to budeme ťahať za hrubší niekde tu. Tak sa bude točiť do dola. Spravil som aj tie vývraty. Myslím, tri kusky.
Papeky. Ešte tam za traktorom sú 4 kusy. Máme voľné 2 kozáky.
No aj toho treba dáko dať do jednej. Dobre. Tak. Počkaj, stoj. Čo by teraz zobrať do ruky? Ešte mám popri ceste vo 4 kusy také tenšie. Ďalšia skupinka je tam nižšie. A tu už by sme to aj mali. Možno niekde tam. To je teraz Proxima a takto do dola. A zase takto všetko zahrubší tam vyťahlo. Cesta hotová. Tu mám dolu narúbané, aj tam v rohu predo mnou sú vývraty. Také staršie, ale celkom dobre. Tento je opačne. Vrcholec na zemi. Pozor. Spadnite dolu. Aj dosť. Už rúbem osiky. Tie ešte, ktoré pozostávali. Ale už asi prejdem do druhého porastu. Tu máme hneď hranicu. A ešte dačo hrubšie pustíme na koniec. Tam je, myslím, tak kde vyššie jeden taký hrubý dob, 4 nohy má takto. Tu máme hranicu. No, tam je. Tu osiku ešte dopneme tým štyrom. To je tu hneď. Len sa zlomila, lebo bola na dvojke. Poď trochu nižšie!
No ešte vám natočím toho jedného duba so štyrmi nohami a potom sa rozlúčime. Takýto krakonoš alebo vidlička visí tam na druhú stranu cez hrebeň. Dúfam, že prejde okolo toho duba tesne a spane tam. Ďakujem vám za sledovanie a vidíme sa na budúce. Čaute.